dušu dám na misku prázdne. Máme pre vás novú reportáž. Veľká hviezda Šťastíc prišla do veľkomesta, do tzv. Žiliny. Akože 30 minút blúdila okolo Auparku, lebo nemohla nájsť parkovisko. A ďalšie 3 dni strávi tým, že bude si hľadať auto v tom parkovisku, lebo nemám šajnú, kde parkujem. Ahoj! Dobrý deň! Dobrý deň! Fiona! Fiona! Fifi, kde si? Fiona! Priatelia, tak dnes tu máme ďalšie kauzičky z farmičky. Môj dnešný host, ale však ste ho videli zase, som na to zabudol, takže chcel som vám dať túto indíciu, že priniesol si takúto kefu so sebou, exkluzívnu, inak kým je na záchode, by som ju mohol aj vydrážiť, nie? Stankina kefa. No tak počkáme si na Stanku a za chvíľu je tu. Čaute. Prišli Čachnice do Žiliny, uhú! Dneska tu prišla Stanka a dneska vám tu zareput. A prišla som tu poklebetiť. Čiže je tu Stanka, vrátila sa zo záchodu. Lebo ja som natočil prvé video s týmto mikrofónom, ktorý si Stanka donesla. No jasné, však, a to nie je mikrofón? Je to mikrofón, taký provizorný. Budeme to dnes používať, ale pozri sa. Ale pozri sa, počkaj, jasné. To mu dá takú vážnosť, vieš? No jasné, však to bude úplne najvážnejšia show. Ďakujem, že si prišiel do mojej show. Ako sa máš? Ježiš, Stanka, ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie, veľmi si to cením. A nebol som ešte v show, kde žena drží takýto krásny mikrofón. Ale som rada, že si prišiel po roku, že si našiel čas, lebo Bože, vieš čo, zemepriznený som, stále niekde chodím, behám, doma ležím na gauči, ťažko sa mi stáva. Toto odmietnúť, to by bol hriech. Ďakujem, že si prišiel to o poschodie nižšie a našiel si naozaj po roku čas, akože cením si to. No, môžeš odísť. Nezvyknem vychádzať ani o poschodie nižšie, takže hlási to. Vážim si to. Niekto mi volá. Áno. Ale musím si aj oči namočiť, nemusím. Chcel som rýchlo vybrať tento foťak z tohto stojanu, lebo dejú sa tu zaujímavé a smiešné veci. Skoro som pokázal. Stanka, ty si vyhrala prvý duel v kariére, blahoželám. Ďakujem veľmi pekne, vážim. Kauzičky z farmičky si to dokázala a veľmi si to vážim. Obhajila som si to, no. A moju predfinálovú prehru. Kopec randy, že ma vypukala inak. Nikto ma tu ešte nerozbil v dueli, len tak. Sice Miro, ale to som dal disciplínu, že je pretlačovanie. Pretlačovanie. Ja, tak ako to, prečo si dal? Tak ako chcel som mu trošku dvihnúť sebavedomie. Nech som si ja vyšiel domov s pláčom, hej? Hej, keď ma videl, vieš, tak ale vyhral škrabanie zemiakov, hej? Miro. Miro? Ježiš. Tak predsa len. Mami rukami. Čau, Mirko, pozdravujem ťa. No dobre, vedra odkladáme a ideme na farmársku placku. Čakáme na múku a vodu, Stanka. Teším sa, ale mi je trošku ľúto, že tak pekne vyzeráš, tak dobre si sa vyfintila a taká špinavá, pôjdeš domov. Kriku, vážne? No. Tak takto si ja pripravujem otázky na farmárov k tejto poslednej farmárskej placke, kde močia tvár do vody alebo do múky. A oni tu sedia ešte takto vysmiatí, ako teraz Stanka. Ale onedlho. Tak to ma vidíte naposledy vlastne, na chvíľku ma vyzerá inak. Za chvíľku bude jeti. Zmení sa mi fasáda. A inak Senkina na menejšia časť kauzičiek. Tak ty už sa tešíš, čo? Ja budem robiť storky. Nejaké tu napísala dnes, no, Stanka, takže Senka. Vidíme, čo si čo to tu vzniká, nejaký konflikt. Bude Stanka kričať, alebo nebude. Titulka. Sa možno 4-5 krát. Luky, ty tu dneska nejak často chodíš. Čo to? No tak my sme hore v byte, dali sme si čajík, ja som si dal kavičku. Stanka je už umytá a ešte nevyfukuje stani muku. Už asi nie. Dobre sme to vyčistili. No tak čo hovoríš na kauzičky? Daj nejakú túto. Pozri, tu si hopka aj daj nejaký záverik k tomu. Vieš čo? Viem, že si už v strese z toho, že máš v Auparku auto a bude problém ho nájsť. Mala by som to na GPS-ku, že ho prezvoním, vieš, len mi ukáže, že kde pôjdem ti asi pomôcť, lebo vidím, prosím, že to bude na dlho. Budem tu 2 dní a čo potom. No čo kauzičky? Čo bolo pre teba také, že najťažšie z toho všetkého? Najťažšie? Myslela som si, že budem sa báť byť úprimná, ale nebol to až taký problém. Lebo sme to zobrali takou funny cestou,
Takže sme sa aj zabavili, aj som tou srandou povedala nejakú pravdu. Bola až moc úprimná, akože poviem vám, že tá trojka už bola na spadnutie, ale potom prišla ďalšia pravda, tak hovorím si, že dobre, stáni, akože hore na čaj, môžeš ísť, ale... Prišlo na trhnutie a aj, už... Svoje zdravie do toho nedám, ale akože keď... Akože išla som sem hore kvôli tomu a išla som len s čajom, takže také, no... Sklamaná som, ale idem domov, teda... hlavou vstýčenou a... Môžeme sa tak dohodnúť, keď Senka... Čo mi tu krohkáš do videa? A vieš to aj spraviť tak, že normálne? Že čo? Že na silu? Že krohkáš? Môžeme aj grkať, aj krohkať, aj všetky zvuky budeme vedieť. Chcel som ti povedať, že dostaneš od nás druhú šancu, že keď ďalších 11 sexuálnych partnerov vystriedáš bez toho, aby si im niečo natrhla, tak potom sa môžeme porozprávať o tej trohke. Kde je ten Vuky? Ten druhý, myslím. Súčasník. Dobre. Nie, bolo to super, zabavila som sa. Dobre, to máte vymyslené. Rada som vás hlavne videla, lebo už je to nejaký ten týždeň, čo sme sa nevideli. No, takže niečo. Dúfam, že sa ešte vidíme. Niečo zbucháme, nejakú srandu určite. Tak, no však tie ostatné veci potom držíš. Hej. Dobre, Stani, akože väčšinou by som sa rozlúčil. Zavolaj ako každý večer. Dobre, napíš. Haló! Ja sme to nevideli v zábere, prepáčte. Chcel som sa tu s tebou rozlúčiť, ale nemôžem, musím s tebou hľadať auto do píze. Inak to by bolo tiež podľa mňa dobre natočiť, že... No však to berem kameru. Hej? No jasné, však ty budeš podľa mňa, ja ti nepomôžem, ja tam budem len ako kameraman a chcem vidieť tvoje reakcie. Že ja neviem, na ktorom poschodí. No, lebo ja viem, že keď ty si mi volal, ja som ešte zišla o poschodie, tuším nižšie. A už si bola v strese, že meškáš, predpokladám. Takže rýchlo zaparkujem a idem vonku, že nech ľudí nečaká a auto mi je jedno kde. No lebo a... to som potvrdila svoju klasiku, že ja mám problém priznáčať, vieš. A už som mala zase depresie z toho, že zase meškám, že sa to potvrdilo. Ale ja som to zobral, lebo... My niekedy máme ten istý problém. Hej, tak to je super, to si budeme isto rozumieť. Dohodneme sa na 6, prídeme okolo 8. Dobre, priatelia, ideme hľadať to auto. Držte palce. No čo, Stanka, kde je auto? Nemám ani šajnu, ale sa mi zdá, že to vstupy boli červené, je to možné? Akože môže byť, ale neviem, kde sú červené. Teraz si to zvalila na mňa. Páne Bože. Máš dosť času, vyhaňal si sa ja, som dohodí. Ja. Dúfam, že stíham tréning do pol siedmej. Počuj, červené, tam vzadu je niečo, nie, tam už je východ. Toto nie sú červené. Vieš čo? Toto sa mi nejako nepozdáva. Mali by sme ísť podľa mňa do výťahu a vo výťahu neviem, či nie sú označené poschodia farbou. To bude skvelý poschod. Tak dobre, tak povedz do mikrofónu, čo ideme robiť ďalej. Takže milí diváci, milí sledovatelia tohto skvelého programu, ideme hľadať moje auto, nemám šajnu, kde som, lebo sme teraz išli po schodoch, ale ja som išla po výťahu. A to je už škrt cez rozpočet, musíme ísť výťahom. Ideme na výťah. Stanka teraz zavelila, že spravme kolečko. Tak ideme robiť kolečko po parkingu. A idem skúšať môj kľúč od tých najdražších aut, čo tu vidím, či náhodou sa netrápim. Nejaký nový Mercedes. No, ale aké máš auto vlastne? Zelené. Zelené. Fiona sa volá. Fakt? Aha. Fiona. Takže ani keď, Fiona. Keď budeme presne na ňu voleť. Fiona! Kde si? Fionka! Fiona! Fiona! Fifi, kde si? Fiona! Počula si ju? Nie, ešte nevýhoda. Že taká malá ako ja, že nevidno ju. Schováva sa určite. Raz na mísko mamačku. Možno nechce ísť domov. Hej, tam sa zapáčilo toto v Žiline. Jedine. Na nákupy išlo. Možno je niekde v Zare. V Žiline nie je Zara, ale nevadí. Fakt? Fakt? Máš ju? Wow, a kde toto je zelená? Ty vole. Sme doma. Takže úspešne sme ju našli. Yes! Stanka, Fiona. Som rád, že sme úspešne našli túto Fionu. Len... Toto je zelená farba? Áno, krásna, limetková. Hey. Áno, dobre.
Takže ja som chlap. Chlapi poznáte, mám menej oteňov. Chcel som byť múdry, že ako auto si našla, ale si farboslepá. To som nie, asi nie, ja. Nie, pozri, to je žltá napríklad. Toto je... To je kaki. Pionka sa našla. No dobre, ale musím ísť ešte naspäť. Ja aj zaplatím. Ideme ešte na parking. Alebo vieš, ale nie, to nezrobíme asi tak. Ale to je typické ženské auto. Prečo? Vlána, vlasy, kefa, backstage, okuliare. Backstage, stankinho auta. Máš tu niečo zaujímavé? Pardon. Mám tu... Nemám tu nič zaujímavé. Dúfam. Lak je dostatočne zaujímavý. Mám tam toho nehlasne. Viem, čo na teba vyskočí. Štipec tu mám, keď chceš. Nepadá ti ofina. Zatiaľ mi drží, už som ostrihaný. Chceš za lakom aj. No, ideme na to. No tak Fionku sme našli. Úspešný koniec. Máme spravenú aj storku, takže uvidíte to aj na Instagrame. Bola to zaujímavá dlhá púť. Sa Tanka, lúčime sa. Bolo to super. Čau, ďakujem Kostani. A ja ďakujem, bolo to bolo mega. Super, aj s Oksenkou. Aj ty si bola, dávaj pozor, šťastnú cestu domov. A... Ďakujem. Čau. Vidíme sa. Ja sa idem ešte so Stankou normálne rozlúčiť ako človek bez kamery. Takže to už není pre vás.